No jo, toto je, jak by som to nazval, že parkovanie na drzovku. To musím dať proste tu na, tak aby osobáky prešli, aby som ja potom vyšiel. Takto do stredu pekne medzi stojany. Toto žlté, to vyzerá skoro ako zákaz zastavenia, ale v reáli to nie je žiadna platná dopravná značka. Ale teraz prichádza tá brutalita. Mám odjazdených 4,38, akože aj s pauzou malou. Hlási, že chce prestávku. Dobre, 13 minút mi ešte zostávalo jazdy. Ale mám to cca 120 km do Prahy. Ani nie, 100 cca. A tu prichádza tá zápletka. Prejdem Prahu. Teraz je 16 hodín. 3/4 hodina pauza. A vlastne 30 pýta. Takže 16:15, 16:20 môžem vyraziť. To znamená 17:20, cca 17:30 budem v Prahe, hodina Praha, budú kolóny, možno hodina a pol. A potom D8, a kde zaparkujem? Na začiatku Nemecka, na konci D8, na 14 alebo na 17 diaľnici, na 4 alebo na 14. To je v podstate nereálna úloha, takže bude to veľmi zaujímavé. Urobím potom druhú časť, jak to dopadlo. A ešte, aha, navigácia akurát zahlásila. Za 117 km, to znamená v Prahe, na obchvate búračka. Zatiaľ žiadne zdržania, ale ono to rýchlo narastie. Takže krásny pondelok všetkým.